Ahojte, vítajte v ďalšom videu. Video nie je sponzorované, nie som žiadna expertka na kozmetiku, ani na krásu, ani žiadna kozmetička a neviem čo všetko, ale v dnešnom videjku sa budem rozprávať o Zero Waste kozmetike, čiže o prírodnej kozmetike, ktorú využívam ja. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videa o minimalizme, low waste, živote a o vegánstve. Ukázala by som vám najprv výrobky, ktoré si kupujem, potom vám ukážem nejaké ingrediencie, ktoré si dávam do svojich vlastných produktov a nakoniec by som vám ukázala nejaké veci, ktoré tu mám, ktoré som si vyrobila ja sama. No, tak kde začneme? Prvá vec hneď na začiatok, pretože tento produkt sa dá využiť skoro na všetko, a je to od Dr. Bronner's. Je to také tekuté mydlo, ktoré môžete využiť ako šampón, ako kondicionér, ako sprcháč, mydlo na ruky, ale dokonca aj do čistiacich prostriedkov. A je to 18-in-1, čiže 18 v jednom. Čiže ako hovorím, môžete ho využiť kdekoľvek a stačí vám fakt len málo, pretože to riadne pení a je to aj dosť masné, čiže nepotrebujete polku flašky na celé telo. Vec, ktorú používam na vlasy, je tuhý šampón. Je to môj prvý šampón, ktorý som si takto kúpila v jednej drogerii v Nemecku, myslím. Tento má má tento plastový sáček, šampón jednuka, strašne pení, je super a je od tejto značky, ešte som ju nikdy nevidela, ale k tomuto chcem ešte zdôrazniť, že ak sa vám šampón minie, alebo ak ho teda miniete, tak super vec na tomto sáčku je vlastne to, že môžete si dať ďalší tuhý šampón dnuka a tak toho vlastne využiť znovu, až kým sa nezničí. Ako si môžete umývať vlasy je no poo metóda, čiže bez šampónu, čiže len s vodou. Alebo sú ešte recepty aj na všelijaké múky, z ktorých si môžete urobiť takú kašičku a to si dať potom do vlasov a tak si zmývať hlavu. Ako kondicionér využívam jablčný ocot. Pre niekoho sa to môže zdať divné, ale je to super vec, čiže odporúčam a vyskúšajte to. Ďalej tu mám mydlo na ruky, nič špeciálne. Je to bez obalu a je to mandlová vôňa. Čo používam na tvár je ružová voda. Má antibakteriálne účinky, hydratizuje pokožku, hlavne teda, ak máte citlivú pokožku, suchú pokožku ako ja. A tiež si nedám všetko na tvár, čiže musí to byť fakt, že kvalitné. Môžete túto ružovú vodu využiť aj ako toner, alebo ako odličovač make-upu. Jednoducho si to len takto nastriekate na tvár a vec je vybavená. Ja sa moc nemalujem, čiže ani nepoužívam žiaden make-up, ani púdre, ani takéto veci. Jediná vec, čo mám teraz už asi 2 roky, tú istú, je táto maskara od nemeckej značky Alverde. A vegánska samozrejme. A fakt, že mám ju už asi rok alebo dva a ešte stále funguje. A uvidím, čo potom, keď sa mi minie. Ak máte nejaké tipy, píšte do komentárov. Zubnú pastu používam tiež od značky Dr. Bronner's. Je to táto peppermintová. Dobre na tomto je, že obal je 100% recyklovateľný a veľa ľudí mi odporúčalo túto pastu, preto som ju chcela vyskúšať a je dobrá. Ingrediencie, ktoré sú v nej, je napríklad kokosový olej a veci, ktoré si môžete vlastne kúpiť aj vy a vytvoriť si vlastnú zubnú pastu. Ja som si robila tiež svoju zubnú pastu a ak chcete vidieť všetky moje recepty na moje DIYs, tak sa pozrite na môj playlist Lovember,
Dávam túto link niekde hore, takže kliknite na ičko a môžete sa pozrieť. Ďalší produkt na zuby sú tieto dentálne kapsulky, alebo tieto dentálne dent tabs. Tie som si kúpila, lebo som ich chcela samozrejme vyskúšať. Ale musím sa priznať, že to nie je to moje. Prejdem na eterické oleje. Eterické oleje milujem, pretože máte vôni už fakt akékoľvek. Eterické oleje majú liečivé účinky, antibakteriálne a môžete ich využiť do svojej kozmetiky, do čistiacich prostriedkov. Ukážem vám napríklad grapefruit, pomaranč, holisty a tento peppermint, ktorý si dávam do zubnej pasty alebo teda do ústnej vody, ktorú si robím tiež. K eterickým olejom by som ešte zdôraznila to, že predtým ako ich použijete a dáte ich do svojich kozmetických produktov, skontrolujte, či nie ste náhodou na eterické oleje alergický. Ďalšia vec, ak si kúpite eterické oleje, pozrite sa, aká je to značka, pretože nie všetky eterické oleje sa vyrábajú ekologicky. No, prejdeme na normálne oleje. Oleje, ktoré ja využívam do svojich kozmetických vecí a do svojich vlastných výrobkov. A to je tento pán, kokosový olej. Viem, že v dnešnej dobe sú všelijaké diskusie o tom, či je vlastne kokosový olej dobrý, či je zlý, aké má účinky, a či je nezdravý a či je zdravý. Ja mám exém a ja na tento olej nedám dopustiť a zatiaľ som nemala nejaké zlé skúsenosti. Môžete ho využiť aj ako masku na vlasy, ako odličovač, ako balzam na pery. Ku všetkým olejom chcem ešte zdôrazniť, že by mali byť lisované za studená, 100% organické, bio a bez žiadnych iných prísad. Ďalej tu mám jojobový olej a to je tiež inak super vec. Zjemňuje pokožku, upokojuje pokožku a môžete ho využiť len tak ako krém na tvár. Čiže si ho len masírujete a to je všetko. Ďalší olejček, ktorý využívam veľmi, veľmi často je mandlový olej. A ten je tiež super vec pre ľudí, ktorí majú suchú pokožku, ekzémovú pokožku, zjemňuje pokožku a zvláčňuje túto pokožku a chráni pokožku. Olej, ktorý som si kúpila teraz pred pár týždňami, ktorý som chcela vyskúšať, je tento konopný olej. Vonia orieškovo, podporuje aj rast vlasov a rast nechtov, ale hlavne ja ho využívam na môj ekzém a na moju suchú pokožku. Bambucké maslo. Kupujem ho v takomto balení, pretože si ho objednávam z internetu. Bohužiaľ som ho nenašla nikde v obchode. Toto je čisté, 100% a bez akýchkoľvek aditívov. Bambucké maslo hlavne teraz v zime chráni pokožku. Má protizápalové a hojivé účinky. Ukážem vám, ako vyzerá, ak ste ho ešte nevideli. Takže vyzerá takto. Bambucké maslo. Ako vidíte, je ešte zabalený v tomto plastovom obale. Už som písala firme, že či by sa s tým niečo nedalo urobiť, tak uvidíme, aká bude odpoveď. Ďalšia vec, ktorú tu mám, je ešte tento kokosový olej, parfum, ktorý si dávam tiež vlastne do svojich produktov. No a samozrejme aloe vera olejček, ktorý je tiež super pre citlivú pokožku. Kakaové maslo. Kakaové maslo určite poznáte z čokolády, hlavne vegánskej čokolády, lenže ja ho využívam do svojho body butter. Tak to by asi bolo z produktov, ktoré kupujem, čo som si vyrobila ja, čo tu momentálne mám. Nie je toho moc, pretože všetky ostatné veci buď som minula,
a treba mi ich urobiť, alebo ich mám niekde pobyte. Tak prvá vec, ktorú vám ukážem, je tento balzam na pery. Ako vidíte, takisto tam už skoro nič nie je. Veľmi jednoduchý recept, takisto ho mám tu na niekde hore. No a ako som už hovorila, toto je môj body butter, ktorý je z kakaového masla, z bambuckého masla. A dávala som tam ešte ten konopový olej. Nevonia to zle, nemá to žiadnu špecifickú vôňu. Vonia to skôr ako čokoláda, kakao, niečo také. Čiže fajn. No a posledná vec, ktorú by som ešte ukázala, je táto sol do kúpela, ktorú som robila teraz na Vianoce, pretože som ju dávala starkej mamči ako darček. No a čo tam je? Je tam himalajská sol, je tam natrón, sú tam vysušené kvety a etrické oleje. Čo by som chcela vyskúšať v blízkej budúcnosti, je ricinsový olej a arganový olej, čiže ak máte nejaké skúsenosti, prosím, píšte do komentárov. Ak máte aj akékoľvek iné tipy, budem veľmi rada, ak mi napíšete. A myslím si, že to bolo asi všetko, čo som vám dneska chcela ukázať. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like. Ak chcete vedieť viac o mne, o mojom živote, choďte na Instagram, kde postujem každý jeden deň, alebo si prečítajte môj blog. Všetky linky sú v infoboxe. No a ak chcete zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na zvonček tu na niekde dole. Ja ďakujem krásne a teším sa na vás už čoskoro. Čaute!